Maťo s Klinčekom sa chystali na výlet. Bež sa spýtať mravcov, aké bude počasie. Maťo šiel. Mravce práve vynášali pred mravenisko vajíčka. Bude pekne, Maťo. Spoľahni sa. Za každým, keď v chalúbke prali, čistili či natierali. Maťo sa šiel vždy spýtať, ako bude. Vyberal sa raz Klinček na nákup. Zabehni k mravcom spýtať sa, ako bude. Maťovi sa nechcelo a tak šiel iba za chalúbku. Sám sa pozrel na oblohu a povedal. Bude pražiť slnko. Všetko zbytočné nechaj doma. Klinček ešte nikdy tak nezmokol. Ten ale vyzeral. Na tie mravce sa nedá spoľahnúť. Sami si musíme predpovedať počasie. Na kopci za chalúbkou rástla nová meteorologická stanica. Kto sa ráno prvý zobudil, bežal k obloku a hlásil. Vonku je pekne, slniečko sa jagá v zrkadle. Keď pršalo, zo špagáta kvapkala voda. A keď bol silný vietor, rachotili plechovice. A tak to šlo stále dokola. Vonku je hmla, nič nevidím. Maťo s Klinčekom mali svoju vlastnú meteorologickú stanicu. Keď do nitky premokli, dôležito vraveli. Prší ako skrhli. Za to predpovedať počasie sa nenaučili. Raz do ich stanice udrel hrom. A
Asi je búrka. Udrel hrom. Nič iné im nezostalo, len znova k druhým chodiť po rozum. A múdre mravce ich ochotne učili spoznávať zákony prírody. Lenže tým dvom sa všetko v makovičke pomotalo. Asi preto, že nedávali pozor. Našťastie, najradšej zo všetkého sa smiali. Aj z predpovedania počasia. Poriadne popreháňala, vraví Klinček Maťovi. Stav sa, že po búrke bude zasa pekne. A azda prvý raz to Klinček uhádol.